Ahoj, v tomto videu si ukážeme, ako vytvárať a správovať členov tímu a ich právomoci. Takže do nastavení sa dostanem z ľavej navigácie, pod nastavenia podniku, členovia tímu. Toto vidím v prehľadnej tabuľke všetkých členov tímu, ktorých mám a k akým službám sú priradení, aké majú hodnotenia a akú majú rolu. Tak si na prvom príklade ukážeme, ak by sme menili nejakú rolu, pridávali telefónne číslo a lepší popis. Takže kliknem na tento riadok, alebo môžem ísť do týchto troch bodiek a kliknúť na upraviť člena. Takže najprv pridáme číslo, vylepšíme popis. Takže popis máme dnu a ešte ho aj preložíme. Takže namiesto toho, aby som to robil manuálne, jednoducho kliknem na preložiť z AI. Takže popis je pridaný a teraz si môžem skontrolovať, že je aj na stránke. Prekliknem sa do tímu a vidím, že Petra má nový popis. Ešte si skontrolujem, či je preložený. Takže funguje aj v angličtine, aj v češtine. A vrátime sa naspäť do slovenčiny a naspäť do nastavenia. Takže ďalšie z nastavení je Petrina rola, takže momentálne je nastavená na zamestnanca, to znamená, že môže vytvárať a editovať termíny pre všetkých jej kolegov, ale nemôže meniť nastavenia podnikov, služby alebo dostupnosť, to si chceme nechať. Je zapnutá, že je dostupná na rezervácie, toto necháme pre túto rolu a ukážeme si inú rolu za chvíľku. Hodnotenia, ak by nejaké mala, tak je tu presne popísaná tabuľka za akú službu a v aký dátum a vidíme, k akým službám je priradená. A dajme tomu, že nechceme, aby Petra poskytovala službu pedikúry Foodlogics, takže sa kliknem do tejto služby a v zamestnancoch Petru odstránim, službu uložím a keď sa vrátim naspäť k Petre, tak vidím, že túto službu už neponúka. Takže uložíme zmeny. Teraz si ukážeme ďalšiu rolu. Rolu správcu, trebárs ak je to majiteľ alebo recepčný. V tomto prípade tu nemám žiadne telefónne číslo ani popis. To by som tam kľudne mohol mať. A čo je asi najdôležitejšie, že som vypnutý, že nie som dostupný na rezerváciu. Tým pádom viem ovládať systém, viem pridávať rezervácie manuálne, viem ich potvrdzovať, ale na rezervačnej stránke nefigurujem ako človek, ktorý sa dá booknúť. Takže ak by som vošiel do služieb a zvolil si trebárs túto pedikúru, nikde tuto nie som zobrazený. Každopádne, ak by som sa zapol a pridal si, najprv uložím zmeny a pridám si pedikúru, že ju môžem vytvárať, tak keď sa znova vrátim do tejto služby, tak už som tu dostupný na túto službu a taktiež ma vidno v tíme. Takže toto odstránime. Nemusím to robiť v tej službe, stačí, že sa vypnem, že nie som dostupný na rezerváciu. Posledná vec je, že si ukážeme, ako pridať nového člena. Je to veľmi jednoduché. Kliknem na nový člen, si zase povyberať všetky veci, ktoré chcem, zmeniť si rolu, vypnúť sa, že nie som dostupný na rezerváciu a nahrám si fotku, ktorú si viem ešte potom upravovať, ak by som chcel, aby bola vidno iba moja tvár, alebo hoci čo iné. Takže to použijem, uložím zmeny a vidím, že som bol pridaný ako nový člen a že mi prišiel e-mail, cez ktorý sa viem do systému dostať. Takže teraz sa odtiaľto zmažem. To bolo v skratke všetko o členoch tímu. Prešli sme si rôzne role, hodnotenia, ako ľudí pridávať a odoberať zo služieb, ako vytvárať popisy a ako ich prekladať, ako sa zapnúť alebo vypnúť, či som dostupný na rezerváciu. Toto je dôležité pre roly ako recepčných, vlastníkov podnikov alebo trebárs účtovníkov, a ako meniť údaje a pridávať nových členov do systému. Ako vždy, ak by ste mali hociaké otázky, neváhajte nám napísať cez tento support dole vpravo alebo priamo cez e-mail. Ďakujem a držte sa.